Dobrý deň, milí žiaci. Moje meno je Vlado Šimek a dnes budeme robiť závislé veličiny a ich grafické znázorňovanie, ale aj priamoúmerné veličiny a nepriamoúmerné veličiny. Najprv nech preveríme domácu úlohu. Boli dané dva body A a B a vy ste mali určiť vzdialenosť medzi nimi, ale aj vypočítať súradnice stredového bodu úsečky AB. Všetko sa to ráta podľa vzorcov. Znamená, zameníme si, toto je XA, YA, XB, YB. Zameníme si tie súradnice a vypočítame. Minus 3, minus 3 na druhú plus 5 minus minus 3 po absolútnej hodnote na druhú sa rovná. Minus 3 a minus 3 bude minus 6 na druhú je 36. Absolútna hodnota. Šakovák by zotrela minus, ale máme tu aj na druhú, takže máme kladné číslo, kladný výsledok plus. Tieto dva minusy dávajú plus, takže máme 5 plus 3. Je 8, absolútna hodnota je tiež 8, na druhú bude 64. Takže výsledok bude odmocnina zo 100 a to vieme, že je 10. Takže absolútna hodnota od AB, vlastne dĺžka úsečky AB, bude 10 jednotkových úsečiek. Tiež tieto hodnoty zameníme aj do druhého vzorca. Budeme mať minus 3 plus 3 lomené 2 a 5 minus 5 plus minus 3 lomené 2 sa rovná. Minus 3 plus 3 bude 0 lomené 2, plus a minus dajú minus, takže 5 minus 3 je 2 lomené 2. Sa rovná 0 a 1. Mám nádej, že ste dobre spravili tieto úlohy a že môžeme pokračovať ďalej. Takže na dnešnej hodine sa naučíme, čo sú to závislé veličiny a ako ich môžeme graficky predstaviť a ktoré veličiny sú priamoúmerné a ktoré veličiny sú nepriamoúmerné. Ale najprv nech vidíme, čo sú to veličiny. Vy už viete zo života, že to by mohlo byť napríklad dĺžka, hmotnosť, čas, ale aj z fyziky ste sa naučili už niektoré veličiny. Sú to napríklad teplota, rýchlosť, sila, ale aj z matematiky plošný obsah. Pozrime si najprv definície. Všetko, čo môžeme vyjadriť nejakým číslom, nazývame veličina. Znamená, to nie sú len hodnoty z fyziky alebo z matematiky, ale hoci ktoré jednotky, ktoré môžeme stretnúť v každodennom živote. Ale taktiež v každodennom živote sa nestretávame len s jednou veličinou, ale sú to dve alebo viac veličín, ktoré sú späté navzájom. A pre tie veličiny, ktoré sú závislé, to znamená, že jedna z nich, keď sa zmení, zmení sa aj druhá. Hovoríme, že tá prvá je nezávislá premena, nezávislá veličina a tá druhá bude závislá, alebo závisí od tej prvej. Tie závislé veličiny sú vlastne všetky veličiny, ktoré môžeme stretnúť v matematiky a fyziky, ktoré sú dané nejakými vzorcami. Napríklad, zase sa vráťme na fyziku a vidíme tu rýchlosť. Ona sa vyjadruje ako prejdená dráha lomené čas. Znamená, mohli by sme povedať, že rýchlosť závisí od času, ale závisí aj od prejdenej dráhy. Potom hmotnosť, masa, závisí od specifickej hustoty, ale závisí aj od objemu nejakého telesa. Znamená, specifická hustota, z čoho je spravené to teleso a objem toho telesa. A máme aj vzorec pre silu, je to hmotnosť krát zrýchlenie. Pozrime si ešte niektoré závislé veličiny, ktoré sme sa naučili z matematiky.
Je to najčastejšie plošný obsah. Plošný obsah obdĺžnika závisí od jeho šírky a od jeho dĺžky. Potom plošný obsah lichobežníka závisí od jednej základni, druhej základni, ale aj od výšky toho lichobežníka. A tiež máme aj vzorec, ktorý sme sa naučili v 7. triede. Je to vzorec pre plošný obsah vlastne rovnostranného trojuholníka, kde sú všetky strany rovnaké a plošný obsah závisí len od tejto jednej úsečky, od tej jednej dĺžky. Už keď sme videli, čo sú to závislé veličiny, poďme si pozrieť, ako ich môžeme graficky predstaviť. Alebo ako ich vlastne môžeme aj predstavovať. Môžeme ich predstaviť tabuľkou a môžeme graficky, to je graf, diagram alebo histogram. Graf, histogram alebo stĺpkový diagram sa najčastejšie používa. Tabuľkou dané veličiny sú nie také priehľadné, znamená, nemôžeme vidieť niektoré specifické body. Pokým tu na grafe môžeme vidieť, kde je maximum alebo minimum. Pokým stĺpkový diagram nám znázorňuje niektoré veličiny, sú to veličiny, ktoré možno nemusia byť týmto poradím dané. Vlastne čísla. Aj graf, aj histogram sú vlastne jeden druh pravouhlej súradnicovej sústave, lenže každý má svoju veľakú vlastnosť, ktorú by sme mohli využiť. Pozrime si napríklad v tomto prvom príklade máme nakresliť graf, ktorý znázorňuje zmenu teploty počas jedného dňa. Dané sú nám tabuľkou nejaké čísla. Je to čas, jedna premena, jedna závislá a teplota, druhá závislá. Najprv si musíme určiť, ktorá veličina pôjde na x os a ktorá veličina pôjde na y os. X os je nezávislá premena, a y os je závislá premena. Znamená, tu budeme písať čas a tu bude teplota v stupňoch Celzia a čas v hodinách. Ako čo sme sa naučili na minulých hodinách, je to pravouhlá súradnicová sústava a v nej máme len vyznačiť tieto čísla, tieto body. Znamená, x je čas, y je teplota. A poďme na to. 5 na x osi je tuná, teplota je minus 3. To bude prvý bod tu. Druhý bod je 7 a 0. Na x 7, na y 0. Tu. 10 a 2. 10, 2, tretí bod. 12 a 6, tretí bod. 14 a 7, potom máme 17 a 6. Tu sa nám znovu zjavuje 6, ale to nevadí. Je to nejaké druhé číslo, druhá hodnota, druhý bod iný. 19 a 3. 21 a 1. Teraz by sme si mohli spojiť tieto body a nech vidíme, ako bude vyzerať ten náš graf. Zoberieme pravítko.
Týmto grafom je predstavená závislosť teploty od času počas jedného dňa. A poďme ďalej. Máme ešte vidieť špeciálny prípad niektorých závislých veličín, sú to priamoúmerné veličiny. Ktoré veličiny by sme mohli povedať, že sú priamoúmerné? To sú tie veličiny, pri ktorých keď sa jedna veličina zväčší m krát, aj druhá sa zväčší m krát, alebo keď sa prvá zmenší n krát, aj druhá sa zmenší n krát. Znamená, mohli by sme si zapísať hviezdičku. Veličina y je priamoúmerná veličine x, ak je pomer y lomené x všetkých ich zodpovedajúcich hodnot vždy to isté, ale aj, alebo konštantné číslo rozličné od nuly. Znamená, keď máme podiel niektorých veličín y lomené x, ich výsledok bude vždy nejaké konštantné číslo, k. Volá sa to aj koeficient úmernosti. Odtiaľ by sme mohli dostať aj vzorec pre priamoúmerné veličiny. Je to y sa rovná k krát x, kde je x nezávislá premena, y je závislá premena a k je koeficient úmernosti. V niektorých príkladoch sa nám zjavuje, že máme vypočítať x, takže mohli by sme si tento vzorec aj zapísať, to je x sa rovná y lomené k. Tieto tri vzorce sú nám dôležité pre vypočítovanie priamoúmerných veličín. Pozrime si napríklad túto tabuľku z minulého príkladu. Nech vidíme, či je to priamoúmerná veličina, alebo nie je. Znamená, čo máme tu spraviť? Ako by sme mohli preveriť, či je alebo nie je priamoúmerná veličina? Podelíme si všetky tieto hodnoty, zodpovedajúce hodnoty a nech vidíme, či sú rovnaké výsledky. Máme tu minus 3 lomené 5, tu je 0 lomené 7, to je 0. Ale pozor, musí byť rozličné od 0. Znamená, túto tieto hodnoty nebudeme brať do úvahy. Potom máme 2 lomené 10, je to 1 pätina. Už tu vidíme, že nemáme rovnaké výsledky, takže hneď by sme mohli povedať, že to sú že toto nie sú priamoúmerné veličiny. Poďme vidieť ďalej. Znamená, máme 6 lomené 12, to je 1 polovica, 7 14 je znovu 1 polovica, ale už keď vidíme, že jedno číslo, jeden výsledok nie je rovnaký ako ostatné, môžeme sa zastaviť a povedať, že to nie je priamoúmerná, nie sú priamoúmerné veličiny. Poďme vypočítať príklad 2. V tabuľke sú znázornené prislúchajúce hodnoty dvoch veličín x a y. Musíme preveriť, či sú tie veličiny priamoúmerné, potom určiť koeficient úmernosti a napísať vzorec. Nakresliť a posledné bude nakresliť graf tých veličín. Znamená, máme dva riadky, ale tu som nechal aj tretí riadok, ktorý by sme mohli poplniť tak, že si zapíšeme vlastne, koľko je koeficient k. Znamená, ideme podľa vzorca vypočítať, koľko je koeficient k y lomené x. To bude 1 čiarka 5 lomené 3. 1 čiarka 5 je vlastne polovica z 3, takže to si môžeme zapísať ako zlomok 1 polovica. 1 polovica bude 1 polovica. 0 čiarka 5 lomené 1 je tiež 1 polovica. 2 čiarka 5 lomené 5 zase je 1 polovica a máme 3 šestiny. Čo je znovu jedna polovica. Vidíme, že sú všetky výsledky rovnaké, tak by sme mohli povedať, že tieto dve veličiny x a y sú priamoúmerné. Pod B máme určiť koeficient úmernosti. Hneď by sme mohli vidieť, že je to vlastne jedna polovica. A máme napísať vzorec. Vzorec je y sa rovná k krát x.
Pretože už vieme, koľko je k, tak môžeme si to zapísať aj takto. To je y sa rovná 1 polovica krát x. Takže ďalej, ak by sme mali vypočítať ešte niektoré hodnoty v tejto tabuľke, mohli by sme použiť tento vzorec. A zostalo nám ešte nakresliť graf týchto dvoch veličín. Znovu to robíme, ako čo sme robili aj na minulých hodinách. S tým, že už tu máme určené, čo je x a čo je y, vlastne ktorá veličina je závislá a ktorá je nezávislá. Takže nakreslíme si len tie body. 3 na y na x osi, 1,5 na y osi. Bod bude tu. 2 a 1. Tu. 1 a 1 polovica. Tu. 5 a 2,5. Tu. Aj zostalo nám posledné, to je 6 a 3. Ak ste presne kreslili tieto body, tak by sme mali dostať priamku. Lebo priamo úmerné veličiny, keď sa znázornia na grafe, bude to jedna priamka. Ako čo môžete vidieť, ja som nekreslil až tak presne, takže mám tu dva body, ktoré nepatria tej priamke. A ešte niečo by sme mohli povedať za priamoúmerné veličiny, že keď sa nakreslí ich graf, ten graf vždy bude prechádzať cez súradnicový začiatok. Znamená, aby ste dostali dobrý výsledok, aby ste dostali peknú priamku, tieto body musia byť presne nakreslené. Aj zostalo nám ešte vidieť, ktoré veličiny sú nepriamoúmerné veličiny. Povieme, že dve veličiny sú nepriamoúmerné, ak je súčin každých dvoch prislúchajúcich hodnot tých veličín rovnaký. To jest, ak máme x a y, dve hodnoty tých veličín, keď ich vynásobíme, vždy dostaneme výsledok rovnaký. Ich súčin bude rovnaký, ale musíme dbať, aby bol rozličný od nuly. Takže odtiaľto, toto je jeden vzorec, odtiaľto nám vyplýva aj vzorec pre y. Y sa rovná k lomené x, ale aj x sa rovná k lomené y. Ako budeme teraz vedieť, ktoré veličiny sú priamoúmerné a ktoré sú nepriamoúmerné? Sme vraveli, že priamoúmerné veličiny, že keď sa jedna zväčšuje, aj druhá sa zväčšuje n krát, alebo m krát. Pri týchto nepriamoúmerných veličinách ide naopak. Ak sa jedna zväčšuje, druhá sa zmenšuje. Napríklad, ak máme, že dvaja robotníci prácu vykonajú za 8 dní, jeden robotník by to vykonal, ak si myslíte, za 4 dní, tak to nie je dobrá odpoveď, nie je správna odpoveď. Menej robotníkov a musia vykonať istú prácu, znamená, bude robiť viacej, bude mu potrebné 16 dní. Povedzme, že máme robotníkov ako jednu premenu a máme počet dní ako druhú premenu. Máme tu, že dvaja robotníci vykonajú prácu za 8 dní, jeden robotník by vykonal tú prácu za 16 dní. A tiež by sme si mohli dopísať, že čo ak sú 4 robotníci. Tí 4 robotníci by vykonali prácu za 4 dní. Znamená, čo máme tu vlastne spraviť? Máme preveriť, či x krát y je to rovnaké číslo. Tu nám je vlastne r x a d je y. Takže vynásobíme. 2 krát 8 bude 16, 1 krát 16 16 a 4 krát 4 16. Áno, toto sú nepriamoúmerné veličiny. Aj nech vidíme príklad 3. Vyplň tabuľku hodnot nepriamoúmerných veličín. Tu nám je daná tabuľka a len jeden pár tých veličín. Nič iné nám
je neznáme. Tak z týchto dvoch veličín vlastne musíme si vypočítať, koľko je k. To je x krát y. K sa bude rovnať 9 krát 3. K je potom 27. To je ten prvý vzorec. Potom chceli by sme vypočítať, koľko je y. Použijeme ten druhý vzorec. Y sa rovná k lomené x. Už vieme teraz, koľko je k, takže zameníme. To bude 27 lomené x nám je 3. 27 delené 3 bude 9. Aj zostalo nám ešte vypočítať tieto dve hodnoty pre x. To budeme z tretieho vzorca. X sa rovná k lomené y. K vieme, to bude 27 lomené 6. Toto nie je celé číslo, ale môžeme ho skrátiť. Môžeme tento zlomok skrátiť. To budeme mať 9 polovíc. A 9 polovíc, keď by sme si podelili, tak by sme dostali 4 čiarka 5. Aj posledná hodnota, posledné číslo je 27 lomené 27. To bude 1. Aj pre domácu úlohu odpíšte si tieto dve tabuľky a v prvej máte určiť, vypočítať hodnoty priamo úmerných veličín. Znamená, to máme znovu používať tie tri vzorce. K sa rovná y lomené x, y sa rovná k krát x a x sa rovná y lomené k. A v druhom príklade máte vypočítať, vlastne máte preveriť, či sú tabuľkou dané nepriamo úmerné veličiny. Znamená, tu máte použiť len ten jeden vzorec, ktorý k sa rovná y krát x, ktorým preveríte len tieto hodnoty pre k, či sú všetky hodnoty rovnaké. Ďakujem za pozornosť a dúfam, že zdoláte domácu úlohu. Dovidenia.